Ešte raz krásny dobrý večer všetkým prajem. Moje meno je Krkoška Pavol a mojou úlohou dnes je previesť vás projektom spoločnosti Alagenex Live. To znamená, povieme si, že prečo tu vlastne sedíme, prečo táto spoločnosť vznikla a o čom to celé je a ako to vlastne vieme využiť. To znamená, keď sa vrátim na začiatok, tak Alagenex Live bol založený ešte v roku 2016. Účelom, alebo teda cieľom založenia bolo to, že sa nadviazalo na viac ako 30-ročné skúsenosti práve v oblasti vývoja a výskumu peptidov, alebo teda aminokyselín. No a následne, pretože dneska bude reč o molekule alaptid, o tom to celé je a na celej tej myšlienke je to postavené. A následne v roku 2017 spoločnosť Alagenex Live ako prvá historicky vo svete s tou molekulou alaptid uviedla produkty na trh prvýkrát. Áno. Začínali sme s kazetou Alagenex, dneska je to Alpha Omega Box. K dnešnému dňu máme 17 funkčných produktov, takže za to krátke obdobie sa spravilo pomerne veľmi veľa práce. Naozaj ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili a podielali na tomto celom všetkom. No a máme možnosť tu na slade vidieť také logo, že Alfa Omega, tak aby sme teda vedeli, čo to znamená. Alfa Omega zdravia je vlastne brand, to znamená Alagenex Live je firma, je to ako výrobca a Alfa Omega je brand v podstate značky. Áno, to znamená, alebo teda produktov, ktoré ľudia používajú. A tiež to nevzniklo náhodou, vzniklo to na základe spokojnosti a funkčnosti tých produktov, pretože pokiaľ si povieme dneska Alfa Omega v akejkoľvek oblasti, tak každému evokuje, že to je v tej oblasti to najdôležitejšie a najlepšie. A presne tak je to myslené aj tu na Alagenexe, to znamená, že Alfa Omega vášho zdravia. A takisto tí, ktorí sú tu na už dlhšie alebo od začiatku, tak všetky tieto produkty zmenili len ten brand Alfa Omega zdravia. To znamená, keď predtým to bola treba kazeta Alagenex, tak dnes je to Alfa Omega Box. Zloženie ani nič sa nemenilo, zmenil sa iba ten brand. Takže toľko k tomu založeniu. Ohľadom vízie spoločnosti, no my máme tie sny a ciele naozaj veľmi vysoké a ja teda osobne. To znamená, jednak chceme ľuďom pomáhať s ich zdravím a dávať im vlastne povedomie. Povedomie znamená, aby sa na to pozreli tí ľudia komplexnejšie. No to znamená, nestačí iba niečo užívať, ale je potrebné, ako sa k sebe správam, to znamená, akú mám stravu, aký mám pohyb, ako rozmýšľam, čo robím a tak ďalej. Takže celkové také povedomie. A takisto chceme patriť medzi popredné spoločnosti v oblasti predaja a pomáhať ľuďom plniť si ich sny. Áno, to znamená, pokiaľ majú možnosť si zarobiť peniaze, tak sa stávajú slobodnejší finančne, to myslím, a tým pádom si môžu plniť tie svoje sny. Takže toto je cieľ a verím, že spoločne sa budeme posúvať v tejto oblasti ďalej. Ja by som teraz poprosil video toho alaptidu, pretože o tom bude dneska reč a po tom videu sa vrátim späť. Takže poprosím to video. Analóg telu vlastnej látky. Biologicky aktívny. Má stimulačný a radioprotektívny efekt. Regeneruje a posilňuje. Netoxický. Bez interakcií. Brzdí rast nádorových buniek. Absolútne bezpečná látka. Svojím
spôsobom je to zázrak. Takže ďakujem za video. Mali sme možnosť zhruba vidieť, ako vyzerá tá molekula. A pokiaľ sa máme rozprávať o tej molekule alaptid, tak považujem za veľmi potrebné, pretože to má veľmi silný príbeh. Spomenúť pána inžiniera Casafírka a pána doktora Pleisnera, vidíme ich teraz tu na slide, pretože toto sú dvaja páni, ktorí sú zodpovední za vznik a vývoj tejto molekuly. Musíme sa vrátiť do roku 1986, kedy to celé vzniklo. Vtedy ešte za Československa existoval Výskumný ústav biochemie a farmácie. No a financoval to štát a prebehol výskum týchto aminokyselín alebo peptidov. Inžinier Casafírek bol výborný biochemik, ktorý, ako ste videli tú molekulu na tom videu, si vedel predstaviť nejako v hlave, že keď nejako to upraví, tak to v tom tele jednoducho bude fungovať. No a pán doktor Pleisner bol biológ, niečo cez 40 rokov, testoval veci na živých ľudských bunkách. No a im sa podarilo vyvinúť kombináciu dvoch aminokyselín a nazvalo sa to alaptid. A stále sme v roku 1986, tak sa spravili dve formy. Spravila sa tabletka, ktorá sa užívala vnútorne a spravil sa regeneračný gel alebo mask, teda s alaptidom. No a tieto dva produkty sa testovali v nemocniciach v Čechách aj na Slovensku na také diagnózy, trebárs ako boli bercové vredy, to výborne fungovalo, diagnózy typu dekubity alebo preležaniny, kde to tie sestričky nazývali, že zázračná masť, pretože pomerne odumreté tkaniva u tých ležiacich pacientov to veľmi rýchlo začalo dávať dokopy, doslova zo dna na deň. A to, čo bol fenomén a je do dnešnej doby, boli práve popaleniny. Takže aj na tých popaleninových klinikách to bolo, že niečo úžasné. No a jak sa robili tie testy, tak sa prichádzalo, čo všetko to dokáže. Uvediem príklad. Alaptid vyriešil žalúdočné vredy, tak spravili na to patent. Ten alaptid má československý patent, má európsky patent, má americký patent. Všetky tieto informácie si samozrejme viete dohľadať aj na našej stránke alagenex.com, kde odporúčam aj pod kolónkou alaptid. Máte tam všetky tie vlastnosti jeho, čo to dokáže, na čo je to použiteľné. Ale to, čo odporúčam, je pozrieť si, ten, kto nevidel, videa s pánom doktorom Pleisnerom, je ich tam 5 a má to 20 minút a pokiaľ si toto niekto pozrie, tak pochopí, o čom ten alaptid je. Tá pointa je vlastne v tom, že za viac ako 30 rokov sa nepodarilo zistiť žiadnu toxicitu, nemá to žiadny vedľajší účinok a je to vlastne analog telu vlastnej látky. To znamená, má veľmi silné regeneračné účinky a je to absolútne bezpečná látka. To znamená, keď si to porovnáme, že takto bezpečných látok možno zrátam na jednej ruke na celom svete, ako alaptid je a to všetko, čo dokáže. To, čo bolo ešte zaujímavé v tých časoch, bolo to, že robili sa klinické štúdie na vzorke viac ako 4000 ľudí, kde úspešnosť vyliečenia do úplného zdravia bolo v priebehu 3 mesiacoch 96%, čo je veľmi vysoké číslo. Potom prišiel rok 1989, niektorí samozrejme z počutia si pamätajú, sme tu všetci mladí. Nič menej zmenil sa systém, štátny podnik zanikol a tieto patenty, ktoré ten alaptid má, tak kúpila farmaspoločnosť Zentiva s tým, že prebehla ešte ďalšia rada výskumov, ale ja to poviem slovami pána doktora Pleisnera. Záujmom farmaspoločnosti do dnešného dňa nie je úplne vyliečený pacient, ale
pacient, ktorý niečo užíva, aby vládal pracovať, ale najideálnejšie niečo užíval stále. Áno, to znamená, že záujem o vyliečenie nie. A preto sa to toľko rokov nedostalo nejakým spôsobom medzi ľudí. No a my sme mali tú možnosť a naozaj som na to hrdý, že som mal možnosť s pánom doktorom Pleisnerom sa poznať. Všetko nám vysvetlil, stravili sme spolu pomerne dosť času a s jeho súhlasom a takisto aj so súhlasom jeho manželky a rodiny sme mu slúbili, že to dokončíme tie veci a dáme to povedomie medzi ľudí a dáme ten Alaptid von a to sme aj spravili v tom roku 2017, ako sme si povedali. Poďme teda ďalej. Ohľadom produktov, ktoré robíme, robia sa vlastne 3 kategórie produktov. Jednak sú to doplnky výživy, patrí tam vitamínová rada a funkčné produkty. O tých budeme dneska rozprávať a potom tam máme celú kozmetickú radu. To znamená, tieto produkty vyrábame na Slovensku a v Českej republike, pretože chceme podporovať tento trh. Ohľadom doplnkov výživy, aby ste teda vedeli, snažíme sa to robiť v najvyššej možnej kvalite, to znamená aj tá výroba, kde sa to vyrába, tak sa to vyrába pod GMP štandardom. Je to najprísnejšia norma pri výrobe liečiv, pretože sa tam vyrábajú aj liečiva, to znamená, veľmi prísne sa sleduje kvalita surovín, čistota surovín, všetky tie technologické procesy a postupy. Takže tiež to zloženie, ktoré sa dočítate na obale alebo na stránkach, je definitívne, to znamená, okrem toho, čo tam je napísané, tam nič iné nenájdete. Takže môžete si byť istí, že to, čo užijete, je v tejto chvíli to najlepšie, čo je možné vôbec zohnať a vyrobiť. Takže na toto sme veľmi hrdí a verím, že to bude prenášať pre vás prínos. Dobre, poďme sa pobaviť o tých produktoch. Predtým, než prejdem k tým produktom, máme tu takú tabuľku, že zdravotný stav Slovákov. Bol by som rád, keby ste trošku venovali tomuto pozornosť, pretože nechcem samozrejme nikoho vystrašiť, ale keďže pracujeme aj s lekármi, stretávam sa s tými ľuďmi na dennej báze, veľa tých pacientov poznám, a vidíme, čo sa deje, že tie zdravotné problémy proste pribúdajú alebo rastú jak huby po daždi, tak možno teraz je ten správny čas sa trošku zastaviť a nad tým sa zamysleť, či teda venujeme tomu svojmu telu tú dostatočnú pozornosť, pretože viete, tu sa nejedná o niekoho cudzého, ide o nás samých. No a k tým číslam, ktoré tu vidíte, na Slovensku máme okolo 5,8 milióna ľudí, a je tu viac ako 650 000 ľudí liečených na kardiológii. Áno, to je neuveriteľne vysoké číslo. Viac ako 360 000 ľudí, ktorí riešia cukrovku alebo teda diabetes. Každý 14. človek navštíví psychiatra, to už tiež dneska neplatí, je to veľa viac. A to, čo je veľmi zaražajúce, je to, že každá 4. žena, každý 3. muž zomiera na rakovinu. Toto sú reálne čísla, viete si to dohľadať na stránke Ministerstva zdravotníctva, oficiálne údaje. A tieto čísla jednoducho narastajú. Je samozrejme viacero faktorov, áno, ktoré to ovplyvňujú. To znamená, žijeme dobu, kedy sme non-stop motivovaní stresom a rôznymi zákazmi a neviem čím všetkým. Je tu enormná spotreba liekov, len pre informáciu. 5,8 milióna ľudí za jeden rok využíva viac ako 160 miliónov kusov balení liekov a liekov na voľnopredaj. Áno, to sú neuveriteľné čísla a to samozrejme prináša nejaké následky. To znamená, to slovičko, ktoré je v tejto chvíli veľmi dôležité, je tá prevencia, pretože môžete si byť istí, že je oveľa praktickejšie a lacnejšie týmto diagnózam, ktoré tu vidíte, predchádzať, ako ich už riešiť, pretože pokiaľ sa vás bude týkať onkoproblém, tak väčšinou je to beh na dlhú trať a tie čísla sú není úplne pozitívne, pretože aj keď to veľa pacientov podchytí včas,
tak z pravidla je to až 80-90% ľudí do 5 rokov sa im to vráti naspäť a nemusia to prežiť vo svojom zdraví. Takže je praktickejšie tomuto predchádzať. Takže len som chcel, aby sme sa trošku nad tým zamysleli. Poďme sa pobaviť teda o tých produktoch, pretože ich tu dneska máme tú funkčnú radu a je ich tu na viacej, tak aby sme si povedali, na čo ten produkt vznikol, o čom je a aký môžeme mať z toho úžitok. Prvý produkt, ktorý tu vidím, je Alpha Omega Energy. Alpha Omega Energy nevzniklo náhodou, ono to súvisí priamo s produktom Alpha Omega Box, ale o tom dneska rozprávať nebudeme. Tento produkt vznikol na bunkovú výživu. Áno, to znamená, máte tu napísané, nakopnite svoju energiu. Tá bunka je alfa omega v tom tele. Denne strácame stovky miliard buniek. Áno, či už je to vlasová bunka, kožná bunka, akákoľvek bunka. A na to, aby sme zostali nažive, potrebujeme tieto bunky nahradiť každý jeden deň. A je úplne jedno, či má niekto 5 rokov, alebo či má niekto 105 rokov. Áno, proste tie bunky sú alfa omega a jednoducho ich potrebujete vyživovať, pretože na to, aby tá bunka fungovala správne, potrebuje mať nejaké napätie, elektrické napätie a potrebuje byť vyživovaná. A toto je celkom kameň úrazu všeobecne vo svete, že tie bunky sú vyslovené nutrične podvyživené. Áno. Alpha Omega Energy je produkt, ktorý obsahuje paket vecí, ktoré jednoducho jednak to má viac ako 90% strebateľnosť, čo je veľmi dôležitá informácia. A dostanete do tej bunky to, čo tá bunka potrebuje, aby mohla fungovať správne. To znamená, užíva sa to na dennej báze. Doplnite do toho tela to, čo potrebuje. Tí ľudia, ktorí to užívajú pravidelne, tak okrem toho, že sú vitálni a majú pomerne hodné tej energie, pretože to si všimnete, tak výrazne menej bývajú chorí. Ano, to znamená, keď aj niečo ich chytí, tak neleží napríklad na zápal priedušek 3 týždne v posteli, ale v priebehu pár dní sa dá dokopy a proste tá rekonvalescencia je oveľa príjemnejšia. Takže toto odporúčam užívať každému, kto má nejakú aktivitu, kto je vyťažený a tak ďalej, aby tá bunka bola vyživovaná správne. Nie je tam nič návykové, sú to všetko telu vlastné ako keby látky prírodné, takže doporučujeme to užívať na dennej báze a budete tú bunku vyživovať správne. Takže toľko k Alpha Omega Energy. No, máme tu Alpha Omega Ice. Toto je veľmi zaujímavý produkt a máme s ním veľmi veľa skúseností. Už z toho názvu Ice asi teda je jasné, že sa jedná o oči. Prečo toto vzniklo? Existujú celosvetové prognózy ohľadom očí, ktoré sa úplne nezverejňujú. Mne to bolo vysvetlené tak, že aby nevznikala panika. Ale bavme sa teda tu o Európe a keďže teraz riešime Českú a Slovenskú republiku, tak tu na to funguje tak, že tu pribúdajú diagnózy typu zelený zákal, sivý zákal, aj keď sa to donedávna týkalo ľudí od 50-60 rokov hore, dneska to už diagnostikujú oveľa mladším. Vnútroočný tlak, rôzne poškodenia, makulárne sietnice a proste rôzne defekty. No a funguje to štandardne spôsobom takým, že ten pacient ide očnému lekárovi buď na preventívnu prehliadku, alebo rieši nejaký problém. Potom tí ľudia užívajú, buď si to kúpia v lekárni, alebo cez nejakú firmu, nejaké doplnky na báze luteínu, stojí to 10, 20, 30 eur každý mesiac podľa toho, čo si vybereš, ale užívajú to 1, 2 alebo 3 roky a v zásade nevidia žiadny rozdiel. No, to bol aj môj prípad. Problém je veľmi jednoduchý a to je to, že oči sú párový orgán a sú prepojené s pečeňou. To znamená, pokiaľ niekto má problém v tej pečeni, tak inými slovami tie oči veľmi ťažko vie riešiť. Ice je produkt, ktorý, keď si pozriete aj to zloženie, obsahuje paket vecí,
ktoré proste vám dajú dokopy tú pečeň a veľmi výrazným spôsobom vyriešia práve aj tie oči. Áno? Tie skúsenosti, ktoré máme s tým produktom, sú také, že a sú merateľné, podotýkam, že veľa ľudí sa vyhlo laserovým operáciám, vyriešilo im to rôzne zaujímavé veci, ktoré napríklad sú už nahrané so zázrakom. Poviem príklad, boli ľudia a pritom napríklad lekár, ktorý mal také čierne bodky na sietnici. To je diagnóza, keď sa niekde pozeráte, stále vidíte také čierne bodky. Podľa odborníkov sa to riešiť nedá, to znamená, že to máte na celý život. Jemu po 2 mesiacoch to napríklad užívania aj sú zmizlo. Áno, takže aj takéto máme skúsenosti. Pri tom IC je dôležité dodržať správne užívanie. To znamená, toto jedno balenie je na 1 mesiac a ICE by sa mal správne užívať tak, že 2 mesiace, mesiac prestávka a 2 mesiace. To znamená 4 balenia v priebehu 5 mesiacov. Pokiaľ to ten človek využíva a dodrží to, a dá si spraviť napríklad vyšetrenie predtým a potom, tak bude vidieť, že veľa parametrov sa mu proste upraví a začne to fungovať úplne inak. Má to 2 obmedzenia, ktoré odporúčame dodržať počas užívania. To znamená, nemal by sa byť alkohol. Pitie, poviem to tak, že pohár vína sa nepovažuje za pitie, nevypite 3 fľaše. A nemali by sa jesť hríby, také tie dubaky z lesa. Nič sa vám nestane, samozrejme, pokiaľ to niekto poruší. Ide o enzymy v pečení, to znamená, pokiaľ by niekto pil alebo jedol tie hríby, tak by znižoval účinnosť. Áno, inými slovami je to drahý moč. Takže to užívanie je dôležité dodržať tie 4 mesiace a tie výsledky sa proste dostavia. Takže aj pozrite si aj referencie, výborné skúsenosti. S tou pečeňou má veľmi veľa ľudí problém, takže môžete to doporučiť. Poviem inak také tajomstvo, možno niektorí vedia, možno nie. Pokiaľ by ste náhodou stretli vo svojom okolí človeka, ktorý je z nejakého dôvodu nervózny alebo podraždený, tak každý jeden má problém s pečenou. Áno, takže to je taký indikátor, že viete si ho nejakým spôsobom sa presvedčiť týmto spôsobom a tomu človeku automaticky môžete to nájsť, doporučiť. Ďalším produktom v tejto funkčnej rade je Alpha Omega Brain. No, už z toho názvu asi teda je jasné, že sa jedná o mozog. Prečo vznikol tento produkt a prečo by sme mali tomu venovať pozornosť? Toto je taká trošku vychytávka, pretože vychádza to z jednej štúdie, ktorú sme našli, a to je to, že 70% ľudí, keď sa bavím o Českej a Slovenskej republike, vo veku od 20 rokov užíva rôzne antidepresíva, ibuprofeny a podobné takéto dobroty. To znamená, že má to za následok, potom keď si pozrieme to v tom okolí, tak následkom tohto všetkého je porucha pozornosti, porucha sústredenia a strata pamäti. Áno? Takže práve z tohto dôvodu vznikol Brain. Tento produkt je postavený na molekule citykolín. Je to znovu telu vlastná látka a táto látka je zodpovedná práve za tie kognitívne funkcie mozgu. Áno, to znamená, tie skúsenosti sú veľmi bohaté, môžu to užívať aj deti, aj dospelí, takže ľudia, ktorí potrebujú sa sústrediť, áno, že majú fyzickú alebo psychickú náročnú prácu, ja neviem, šoféry z povolania, potrebujete si niečo pamätať alebo zistujete, že strácate pamäť alebo zabudáte, tak toto je produkt práve pre vás. Mladí ľudia, ktorí sa učia na skúšky alebo potrebujú sa sústrediť, tak naozaj, že výborná vec. Je tam nejaký ten dobeh. Áno, to znamená, že u niekoho sa to prejaví ten účinok za 2, za 3 dní, u niekoho ten týždeň, kým sa podoplňajú všetky tie veci, ktoré majú. Ale pri tom užívaní to, čo si v zásade všimnete, je to, že čokoľvek budete robiť, viete sa výrazne lepšie sústrediť, máte oveľa lepšiu pozornosť a výrazne sa vám zlepší pamäť.
Veľmi dobré skúsenosti mám s týmto produktom práve u detí 10, 12, 15 rokov, ktoré majú také diagnózy, že ADHD a porucha pozornosti v škole, porucha sústredenia, tak každý jeden rodič, ktorý dával tomu dieťaťu tento brain, zhruba po tých 2 týždňoch začal pozorovať, že to dieťa je vymenené. Áno, oveľa lepšie sa sústredilo v škole, tie výsledky sa posunuli takmer o 360 stupňov niekde inde. Takže pokiaľ máte takýto problém alebo poznáte niekoho vo svojom okolí, kto rieši takýto problém, brain je práve na toto tá správna voľba. OK, môžeme ísť ďalej. Ďalším z produktov je Alpha Omega Dreams z tejto rady. Tu nás sa jedná teda o spánok. Spánok, alebo vzniklo to práve z toho dôvodu, že znova existujú štúdie ohľadom spánku, ktoré hovoria jednoduchú vec, a to je to, že takmer polovica planéty chodí permanentne nevyspatá. Áno, pretože žijeme v takej dobe, veľa je tých povinností, žúrky, nočné zmeny, bavíme sa, neviem čo všetko, to znamená, jednoducho ten spánok je asi jedna z najčastejšie podceňovaných vecí. Je veľký rozdiel spať a spať. Odporúčam každému, je výborná knižka ohľadom toho spánku. Pozrite si to, prečítajte si to a nepodceňujte to, pretože to telo z dlhodobého hľadiska jednoducho neoklameme. Dreams je produkt, ktorý je postavený prioritne na melatoníne a plus ostatných tých zložkách. Je to hlavne o synergii. Užíva sa pol hodinu, hodinu pred spánkom, jedna tá tobolka. A pokiaľ sa doplňa tieto veci, tak to telo sa úplne inak zregeneruje, pretože ten produkt nemá funkciu iba tu, že niekto nevie spať a upraví sa mu spánok a lepšie sa vyspí, to je samozrejme dôležité, ale má ďalšie rôzne funkcie. Uvediem jeden príklad. Počas spánku sa spúšťajú regenerácie orgánov, áno, napríklad aj hrubého, tenkého čreva. Pokiaľ vy síce aj spíte v noci, ale napríklad máte nedostatočnú hodnotu treba z toho melatonínu, vám sa tie regeneračné procesy jednoducho ani nespustia. Ani to netušíte, áno? A potom sa to môže prejaviť na imunite, rôznych zdravotných problémoch, ochoreniach a tak ďalej. To znamená, že toto odporúčam použiť každému. Ja keď poviem za seba, ja som nikdy so spánkom problém nemal, ja proste lahnem a neláhnem a spím, áno. Ale keď toto si vyskúšam, alebo občas to užívam, tak naozaj je vidieť aj cítiť ten rozdiel. Takže tá osobná skúsenosť je najideálnejšia. Odporúčam to každému vyskúšať a budete vidieť na tom tele. To telo bude oveľa viac oddychnuté a niektoré tie veci budú fungovať lepšie. Takže toľko k Dreamsu. Prešiel by som teraz k novým produktom, a to je Alpha Omega Kni a Prokarty. Bavíme sa o klbovej výžive. Máme tu jedno video s pánom doktorom Patrickom Wenningerom. Za chvíľočku si ho pustíme, len asi by som uviedol, o koho sa jedná, pretože toto je produkt, ktorý sme nevyvinuli my. Vyvinul ho práve pán doktor Wenninger so svojím tímom profesorov vo viedenskej klinike. Je to doktor, ktorý sa venuje tejto problematike nejaké tie roky. Oni sa zameriavajú vyslovene na profesionálnych športovcov, hokejistov a podobné takéto skupiny cielené. On sám robí viac ako 700 operácií kolien ročne. To znamená, že má reálne bohaté skúsenosti a vyvinuli produkt, ktorý v podstate pomáha jednak na tieto kolenné klby, ale pomáha všeobecne na klbovú výživu. To znamená, pustíme si to video a ja vám ešte potom k tomu poviem viacej. Takže poprosím to video. Mein Name ist Dr. Patrick Wenninger. Ich bin Facharzt für Orthopädie und Unfallchirurgie und Spezialist für Knieverletzungen und Knorpelverletzungen sowie für Knorpelschäden. Wir haben in den letzten Jahren aufgrund meiner Expertise auf diesem Gebiet mehrere Nahrungsergänzungspräparate entwickelt,
unter anderem den Kniekomplex und den Knorpelkomplex. Der Knorpelkomplex ist ein Nahrungsergänzungspräparat, das speziell für Gelenkabnützungen und Knorpelabnützungen am gesamten Körper entwickelt wurde. Es enthält Stoffe, die für den Knorpelstoffwechsel sehr wichtig sind und vorbeugend, aber auch zur Behandlung von Knorpelschäden wirksam sind und verwendet werden können. Der Kniekomplex ist ein Produkt, das speziell für Schäden am Kniegelenksknorpel verwendet werden kann. Es enthält Inhaltsstoffe, die vor allem für das Kniegelenk wirksam sind und ebenfalls zur Vorbeugung, aber auch zur Behandlung von Knorpelschäden verwendet werden können. Der menschliche Körper ist ein alternder Organismus, das heißt, ab dem 40. Lebensjahr in etwa kommt es zu Flüssigkeitsverlusten im Gelenk. Andere Faktoren wie Kollagen beispielsweise werden ebenfalls verringert gebildet und dadurch kommt es zu Knorpelabnützungen. Das heißt, der Knorpel wird brüchig, wird porös und wir haben nun eine Strategie entwickelt, die es ermöglicht, über die Einnahme von 2 Kapseln täglich das Knorpelvolumen zu verbessern bzw. den Knorpelstoffwechsel zu verbessern. Wir empfehlen in diesem Zusammenhang in jedem Fall die Kombination der Präparate. Das bedeutet, nicht nur ein Präparat einzunehmen, sondern mehrere Präparate gleichzeitig einzunehmen. Die Präparate ergänzen sich sehr gut. Das heißt, die Hyaluronsäure, die enthalten ist, ergänzt sich sehr gut mit dem Kurkuma oder mit dem Weihrauch und auch mit dem Grünliebmuschelextrakt. Wir haben zusätzlich noch Chondroitinsulfat und Glucosamin als Bestandteile, die ebenfalls essentiell für den Knorpelstoffwechsel sind. Takže ďakujem za video. Ja len to trošku zhrniem, pretože čo sa týka problémov všeobecné chrupavky, kolien, klbovej výživy, tak keď si to povieme v číslach, áno, tých 5,8 milióna ľudí, ktorí sú na Slovensku, je viac ako 800,000 ľudí, ktorí majú problémy s klbami všeobecne. No, to znamená, viac ako polovica z nich musela zmeniť pracovné návyky alebo zmeniť úplne prácu, ustúpiť zo svojich záľub pohybových a podobne, pretože sú to bolesti. Takže keď si to zhrnieme, produkt kníh je vyslovene určený na kolená, výživu a tieto veci. Tí ľudia, ktorí sa chystajú napríklad na operáciu kolien alebo sú po operácii a majú s tým problémy, on slúži aj na ako keby od bolesti. Áno, to znamená, že tá bolesť výrazným spôsobom ustupuje, ale výrazným spôsobom zlepšuje to koleno, takže to je už odskúšané. A Prokarty je vlastne produkt, ktorý je na celú klbovú výživu. Áno, to znamená, alebo teda Karty Health je určený na výživu chrupavky. Áno, to znamená, ľudia, ktorí sú po 40-ke, by to mali užívať pravidelne. Ide o to, aby tá chrupavka bola vyživovaná, pretože keď o tú chrupavku prídete, tak v podstate vám tre kosť o kosť a to už je nevratný proces. Alebo ľudia, ktorí napríklad sú pod fyzickou záťažou, mladí ľudia 15, 16, 18 roční, ktorí napríklad športujú, trénujú, či už hokej, tenis, chodia cvičiť do posilovne a tak ďalej, tak je oveľa praktickejšie tú chrupavku vyživovať a vydrží oveľa väčšiu záťaž a vydrží vám dlhšie. Takže toto naozaj môžete odporúčiť každému jednému človeku, ktorý má nejaký vek, má fyzickú aktivitu a má problémy s týmito vecami. To, čo ešte súvisí s týmito dvoma produktami, aj podľa pána doktora Wenningera, je práve tento pH balance. pH balance je doslova štarter. To znamená, toto je produkt, ktorý vznikol na základe reálnych skúseností v zmysle v tom, že 8 až 9 ľudí z 10 je prekyslených a ani o tom netuší. Ano, to znamená,
To prekyslenie si vieme zmerať buď z krvi alebo z moču. To, čo si nevieme zmerať, je prekyslenie práve v tých klboch alebo v svaloch, v tkanivách, to si zmerať nevieme, ale z toho je veľa problémov typu bolesti klbov, opuchy klbov, dokonca je z toho diagnóza, že dna. pH balance obsahuje 4 prírodné zložky, žiadna chémia, a už toto jedno balenie, ktoré je na 1 mesiac, vám túto acidobázu alebo to prekyslenie dokáže vyrovnať. To znamená, že udrží vám to pH v hodnote, ktorá je dobrá. Áno, to znamená, nie ste prekyslení, a to je veľmi dôležité, pretože pokiaľ to telo je prekyslené, je to živná pôda na akýkoľvek zdravotný problém. Skúsim to povedať inými slovami, pokiaľ nemáte prekyslené telo, nemôžete dostať onkoproblém. Áno, úplne zjednodušené. Takže veľmi dobre sa to doplňa práve s tou klbovou výživou, ale ako som povedal, je to štarter na čokoľvek. Pretože pokiaľ vy si týmto pH balancom v priebehu 1 mesiaca vyriešite tú acidobázu v tom tele, tak výsledok, alebo to, čo to pre každého človeka znamená, je to, že čokoľvek potom užijem, alebo vypijem, alebo zjem, má oveľa vyššiu užitkovú hodnotu a vstrebateľnosť a telo je zbavené takmer všetkých zápalových procesov. Ano, myslím to tak, že problém je hlavné zápaly v črevách a podobne, o ktorých veľakrát ani netušíme, ale pokiaľ napríklad zjem mäso, nie že by som mal proti nemu niečo, ja ho takisto jedávam, ale od momentu, odkedy zjem to mäso, do 5 minút mám zápal v cieve. Áno? Takže práve na toto je to výborná vec. Užívať by to človek mal minimálne ten 1 mesiac, kedy to vyrieši tú acidobázu. A pokiaľ nezmeníte pohyb a stravovacie návyky, tak si to dávajte častejšie a preventívne, pretože to telo budete udržiavať v správnych hodnotách, nebude proste prekyslené. Takže toľko k produktu pH Balance.